Ahojte kamaráti, vítame vás pri ďalšej epizóde nášho podcastu. Dnes si predstavíme úspešného recitátora Jána Jankuru. Bol ocenený na viacerých súťažiach Šaliansky Maťko, Hviezdoslavov Kubín a postúpil aj na celoslovenské kolo súťaže Jazykový kvet. Teraz vám povie príbeh, ktorý je o žiakovi, ktorý nemal rád učiteľky. Rebeka Uličná, Julo a Ježibaba. Môj príbeh miestami hraničí s hororom pre dospelých. Čistý krvák. Keďže som od prírody chrabrý bojovník, prežil som to. Určite si hovoríte, čo sa mi mohlo stať. Teda mne, Julovi Pazderkovi. Mimochodom 11 rokov, výška 140 cm, študujúci, nezadaný. Určite ste ma už niekde videli. Prezývajú ma King, to je po anglicky kráľ. Moju bandu tvorí ešte Figo, Paci, Ero a Koky, verní spolubojovníci. Ale vodcom som ja. Títo verní bojovníci, ktorí sa neboja nikoho, tak presne tí bojovníci sa dnes zosypali ako kôpka hnoja. Strachom úplne onemeli, keď na nich tá Ježibaba s trvalou na hlave vyvalila svoje oči. Namiesto toho, aby sa ma zastali, s otvorenou pusou na mňa pozerali. Táto žena, učiteľka v najhoršom slova zmysle, svojím pohľadom premohla moju spartianskú armádu. Ona je diktátor, tyran, ktorý vládne našej škole. Dalo sa to čakať. Je to predsa učiteľka biológie. Dnes ma obvinila z vyrušovania na hodine, pretože mi spadlo pero z lavice. Spadlo pero. Čo ja za to môžem? Nech sa poradí s fyzikárom, keď nevie, čo je to gravitácia. Pritom dobre vie, že tretia poznámka u mňa znamená 2 zo správania. Sedí na mne. Všetci to vedia. Všeobecne nemá rada chlapcov. Tých cez hodiny ani nepúšťa na záchod, na rozdiel od dievčat. A mňa absolútne nenávidí. Ale je to vzájomné. Keď mi dnes spadlo pero a Táňa mi ho ochotne zdvihla, naša Ježibaba hneď zbystrila zrak. Jej obrovské nozdry sa rozšírili. Zacítila príležitosť, ako ma potopiť. Rýchlo som Táni poďakoval a v duchu sa pripravil na súboj. Myslí si, Pazderka, že ťa nevidím? Že neviem, že mi to robíš na schvál? No hovor! Vyšľahla Ježibaba z úst plamene. Ale ja som... Snažil som sa brániť. Ty si čo? Skočila mi do reči. Si jeden nevychovaný fagan, ktorý sa potrebuje predvádzať. Ale ja to len tak nenechám. Nemysli si. Pokračovala. No, to si ani nemyslím. Zamrmla som si. Čo si to povedal? Že si myslím, že to len tak nenecháte, pani učiteľka. Odpovedám slušne ako galantný rytier. Takže ty si o tú poznámku vedome koleduješ. To je úroveň. Aký je dnes dátum trieda? Ticho. Môj ľud ma nezradí. Moji spolužiaci stoja verne za mnou. V duchu si hovorím, pani učiteľka, ale jemu iba spadlo pero. On to neurobil naschvál. Ozvala sa Táňa. Táňa je rodená princezná, ktorá v tých najhorších situáciách pribehne na pomoc. Možno si ju raz vezmem za ženu, ale ešte som sa nerozhodol. Táňa, teba som sa nič nepýtala. Pritom dobre viem, čo som videla. Ježibaba mi tú poznámku aj tak napísala a ja som si uvedomil, že je to so mnou zlé. Po škole sme sa celá banda stretli za bytovkou a hovorili sme o pláne na záchranu. Zhodli sme sa na tom, že bude lepšie, ak sa tú jobovku dozvie otec odo mňa, ako od nej. Otcovi som celú situáciu vysvetlil a on mi sľúbil, že za učiteľkou pôjde. Bol som na ňo fakt hrdý. Môj otec bol rovnocenný hráč a dôveroval som mu.
Naozaj som veril, že zníženú známku zo správania nebude mať. Viem, prečo ste tu, začala takticky učiteľka. Viete, váš syn doslova provokuje na každej hodine. Začne sa to vždy niečím nevinným, ako napríklad s hodením pera na zem. No potom sa spustí lavína reakcií a ja mám problém dobrať zvyšok učiva. Ale to je váš problém, že neviete žiakov zaujať. Zaútočil otec. Toto si myslíte? Toto o mne hovoria žiaci? Obrátila sa na mojich spolubojovníkov. A tu sa stal ten osudný okamih. Každý zbabelo zamlčal pravdu. Moja rytierská opora sa zrútila ako domček z karát. No tak povedzte, chlapci, sú moje hodiny nudné? Nie, pani učiteľka, to si vôbec nemyslíme, odvetil pacitén Judáš. A ešte mi, chlapci, povedzte, či je Julko na hodinách pozorný. Pokračovala takticky Ježibaba. No, pozor veľmi nedáva, odvetil Figo. Tak vidíte, pán Pazderka, musíte si so svojím synom sadnúť a porozprávať sa s ním. Aj to urobím, odvetil otec, ktorý nevidel celú pravdu. Keď som sa to dozvedel, otočil som sa a išiel som tam, kde by ma nikto nehľadal. Autobusom som sa zaviezol na cudzie sídlisko. Vystúpil som a nechal sa viesť mojimi krokmi. Výborne. Ako si sa dostal k recitovaniu? No tak vlastne ja som s recitovaním začal už v škôlke a ja naozaj ďakujem mojim úžasným pani učiteľkám zo škôlky, ktoré ma na toto naviedli a vlastne po tých rokoch textov, skúšania, učenia už sa to tak človek naučí a neprestane ho to baviť. Keď stojíš na pódiu toľko rokov, máš ešte trému? No tak vlastne po tých rokoch to vlastne sa to úplne zmenilo. Už sa neklepem ako niekedy, už som v tom vlastne taký viacej istejší a určite si myslím, že mi k tomu dopomohlo aj herectvo. Ďakujem mojej pani učiteľke z herectva a všetkým mojim spolužiakom a spolužiačkám. A no, odporúčam to každému, lebo je to fakt super. Chodíš aj na herecký kružok? Áno, chodím a odporúčam to určite každému, kto je šialený, zabavný, má rád kostýmy a rýchlo sa učí texty, pretože naozaj to stojí za to. Ďakujeme ti veľmi pekne a prajeme ti ešte ďalšie úspechy v recitovaní. Tak čaute.